Je toho dosť, čo máme s Poliakmi spoločné. Ako slovanské národy máme podobnú mentalitu, kultúru, jazyk, zvykoslovie, spoločnú časť histórie. A ešte niečo. Kedysi dávno sa usadili na krásnom mieste, vysoko v horách po obidvoch stranách hranice. Patria k Poliakom aj k Slovákom. Hoci ich jazyk, zvykoslovie a originálny ľudový odev má do Poľska oveľa bližšie. Gorali. Jedinečná komunita zaujímavá nielen pre etnografov. Aj do života a osudov jej príslušníkov zasahovali udalosti, ktoré kedysi menili svet. Na juhu Slovenska v okrese Rimavská Sobota leží dedina, ktorá má v erbe medveďa a rieku Oravu. Táto obec vznikla presídlením v roku 1922. V súčasnom období naša malá dedinka Oravka má 180 obyvateľov. Najväčší rozkvet našej obce bolo v 50 rokoch, keď tu bolo v priemere okolo 320-340 obyvateľov, vtedy sa táto dedina delila na dve časti, na spodnú časť Čobanku a na hornú časť Kacago. V tejto obci sú presídlenci z Oravy a používajú medzi sebou jazyk, vlastne aj to je nárečie goralčinu. Už je toho veľmi málo v našej dedine, sa dá napočítať ich na jednej ruke, nakoľko sú to už len starší občania, prví potomkovia pôvodných obyvateľov z Lipnice. Rozprávanie medzi sebou prebieha stále v goralčine. Moji vojcovi prišli z Veľkej Lipnice. Prišli tu ľudia aj z Malej Lipnice a z Jablonky. Teraz je to pod Poľským všetko. No, to v 22. roku bylo. To je pomalu 90 rokov, co to tu bývajú z ich pozostali. Prišli z jednej hranice na drugo, za škumaďarským hranicom. V Polsku už im popředali a tu sa pokúpili kobrukovské majontky, boli parcelované, kto mal peniaze, tak sa kúpil žim a stavebné družstvo stavialo domy. Pretože ľudia prišli z Oravy, tak preto nechali si to meno svojej dediny teraz, že je Oravka. Keď som začala do prvej triedy chodiť, tak sme nevedeli po slovensky a učitelia nevedeli rady s nami, tak nám dali písať trest. Museli sme písať 100 razy trest, mať napísané, že doma budem rozprávať slovensky. Smedne také jak psi. Musíš pomalu. No. Ja to pomalu, aby się nie potkła. Bo to będzie To beši sa všetky kalíky. Dziękuję. No, Bóg ti to zaplať. Myslíš. Ja się narodzila 30 januára, miała teraz 82 roki, także już na 83 mi idzie. Ja najradšej bez okularów. No. Ja okulary nosim, kiedy raz aj do kościoła wezmę, ale ani nie wybieram staszki, bo se tak pozieram. Ja jeszcze dobrze widzę. A wysyłać, a wszystko ten to.
A zuby? Tak zjadla. Zęby mam w garneczku. Pár tých ľudí žije, čo pod goralsky rozprávajú, už sa pomíňali, pomreli, už mali svoj vek, tak z toho pomrelo už. No a ešte teraz na rade sme my a keď my skončíme, tak po nás už asi nebude mať kto ani rozprávať goralsky, ani si spomenúť na goralčinu. Neviem, či to aj tak nebude. Dla